demokrati, kam nás to vediete? Čarovné Slovensko celé rozpredáte na deti aj starcov. Tu nikto nemyslí, o chvíľočku vymrie náš národ slovenský. Deti aj starcov, tu nikto nemyslí, o chvíľočku vymrie náš národ slovenský. To Slovensko dnes kričí SOS, nebojme sa zakričať dosť, koniec. Chopme operaty do svojich dvoch dlaní, jeden veľký úzol, nech našu vlast stojí. Chopme operaty do svojich dvoch dlaní, jeden veľký úzol, nech našu vlast stojí.